Toto je model rovnovramennej váhy. Rovnovramenná váha sa používa v škole ako pomôcka. Poznáme aj iné váhy, napríklad kuchynské, detské, osobné a iné. Na zostrojenie takejto váhy potrebujeme fľašku, buď sklenenú alebo plastovú, kolík, ktorý prepichneme 2 klincami. Potom cez ten kolík prevlečieme nejaké buď páradlo alebo iné teleso a potom môžeme ísť meriať vážitok. Na ľavú misku si položíme hmotné teleso, je ťažšie, tak si zoberieme iné hmotné závažie a položíme ho na tú misku. Ukazovateľ nám ukáže hmotnosť a keď bude ukazovateľ ukazovať na stupnici číslo 0, tak vieme, že tá hmotnosť je rovnaká.